I'm walking deep in Tennessee with my brothers from the three. We quick to click and break the peace. No respect for what they think. Ahoj, ja som Šetinkárka IT a vítajte u tohto vlogu o koronavíruse. Trošku si rozoberieme koronavírus, čo sú výhody, nevýhody, aj teórie, ktoré mám. Vaše teórie mi môžete písať do popisku, nie do popisku, do komentárov, prepáčte, už som pomýlená. Momentálne pre mňa je to už druhý týždeň karantény. Prečo druhý, lebo mňa nechali doma už piatok. Ahoj, ja som šetníkárka IT a je tu so mnou. Mohla by si predstaviť? Víš, ja som šetníkárka IT a je tu so mnou. Hands up, I'm Bonita. A my si chceme zahrať taký challenge, že nasadíme si sluchatka, a teda jeden z nás dvoch. A pustíme pesničky vlastne a ten druhý mu bude nejakú hovoriť vec alebo vetu a on ju musí zopakovať. Kto chce začať? Ja už nezačínam. FNAF je najlepšie. FNAF je najlepšie. Ty ho odvádzaš. Ja sa Daj si. Vidíš? Počuješ ma? Počujem ťa. No. Počujem. Požičam ti moje. Keď chceš. Kaď? Teraz ako dobre sa obeznička. To malé reprak toto. Tu máš? A skúsim to znovu. Počítač je rozbitý. Počítač je rozbitý. Počítač je rozbitý. Nevieš? Počítač je rozbitý. Počítač je rozbitý. Pochopila? Počítač je rozbitý. Hej. Skateboard je čierny. A ešte raz. Skateboard je čierny. Teplo je všade. Ešte raz. Skateboard je čierny. COVID je všade. To mi tam vychádza. Skateboard je čierny? Áno. Hej? Nice. Hej, to dobré. COVID je všade. Dobrá. No, budeme, áno. Budeme robiť video. To som ja proste. Ty kokos, koľko hier. Jen skús niekdy žiť, že sem te nechali, vždycky te budú chtít. Nemohu tak ležiť, ja lží a v trápení, vždycky te budú chtít. Jak sa to mohlo vôbec stát, ďalej nestačila láska má. Prosím, odešla, co ty a ja. Proč si odešla, už nejsme my dva.